Pani prednostka, poprosím, či máte ruce. Pani prednostka. Vážený pán primátor, pani poslankyne, páni predsedo poslanci, predkladám vám návrh všeobecne záväzného nariadenia 152 o určení výšky dotácie na prevádzku ANSBI na žiaka základnej umeleckej školy, dieťa materskej školy a školských riadení so sídlom na území mesta Staré Dubovne. Samozrejme, že tie dotácie sme dávali, sprídovali pravidelne na základe podielových daní každý rok. V súvislosti so zmenou legislatívy nastala požiadavka prijazdnými poslancami všeobecné záväzné nariadenie. Je to v súvislosti so zákonom 523 o rozpočtových pravidlách o zmene verejnej správy a o rozpočtových pravidlách územnej správy samosprávy číslo 583. Ak si pozriete prílohu číslo 1, my sme mali možnosť postupovať dvoma spôsobmi. Prvý spôsob bol určiť paušálne výšku dotácie na prevádzku, myslí na žiaka, že to je základné umelecké školy, alebo materské školy, alebo školských zariadení. Alebo sme mohli postupovať individuálne, že s prihliadnutím sa na podmienky a špecifika danej školy a školského zariadenia. My sme zvolili druhú možnosť, preto sú tam aj takéto rozdiely. Zo zákona sme povinní na prílohe číslo 2 dať 88% z toho, čo dávame školskému klubu ŠKD v riadenskej pôsobnosti mesta, ďalej zariadenie školského stravovania v pôsobnosti mesta a v materskej škôlke, takisto v pôsobnosti mesta pre zariadenia, kde je zriadovateľom cirkev a náboženská spoločnosť. Takže prílohe číslo 2 je 88% vyčíslených nákladov z našich. Ďalej, čo sa týka súkromnej základnej umeleckej školy, tam zákon neurčuje percento podielu dotácie. My sme zvolili 50%, s čím počíta aj rozpočet, ktorý ste vy ako poslanci schválili v decembri roku 2009. Takže vychádza to na tých 566,33 eur. Porovnávali sme si aj všeobecné záväzné nariadenia iných miest a obcí. Prikláňali sa rôzne, tu išli paušálne, ale išli samozrejme aj individuálne. Ak sa pozriete na materské školy a školské kluby, tie rozdiely boli prejednávané, možno sa vám stajú trošku ako rozdielne, alebo výška je trošku vyššia na niektorých, na iných nižšia. Vychádzalo sa z konkrétnych požiadaviek. Bolo sedenie v auguste ešte minulého roku s ekonomkami základných škôl a základných škôl, ale aj škôl a školských zariadení na území mesta s pánom vedúcim ekonomického oddelenia. Tento rozpočet sa potom prejednával v ekonomickej a finančnej komisii pred schválením a k rozpočtu sa vyjadrovala aj pani kontrolórka. Chcem upozorniť na to, že na originálne kompetencie tá výška dotácií je známa až v decembri. Čiže my sme schváľovali rozpočet v decembri 2009, ale 28. decembra prišiel normatív, ktorý sa ponížil až na 55,1%. Čiže porovnaní s rokom 2009 to bolo 71,44 výška podielových daní a rozpočet na školy a teraz je to 55,1. Čiže objektívne to vyzerá tak, to je vlastne návrh, ktorý sa vychádzali z rozpočtu schváleného, že asi prvýkrát histórii sa stane, že mesto bude musieť viac, alebo také prvýkrát dotovať originálne školstvo. Tohle to bolo opačné. Takže tá varianty sú dve, buď to schváliť v tejto podobe a potom to zmeniť pri zmene rozpočtu, keď sa bude vychádzať tých podmienok, alebo totižto pri originálnych kompetenciách je určite podielovať menia každý mesiac. Pri prenesených nemáme problém, pretože dostávame na celý rok. Áno, či je tak. No, myslím, že pekne nemáme nad niečo rozmýšľať, lebo s vami musíme tieto veci.
Áno, vyžaduje to, nikdy to nebolo, teraz nás sa splňovalo v zásadnom rozpočtových pravidlách a prvýkrát to je na pôsobnosti mesta, ktoré je vlastným slovom. Nechom si vzpôvodiť. Prosím. Nech sa páči. V podstate ja som sa prišiel vám spýtať, bolo to vlastne vysvetlené, že tie rozdiely viac menej, ale nezda sa mi to celkom, že pozrite sa mne, kde s jednou škôlkou je tu 2169 korun na žiadka, na druhej škôlku máme 1390. To je 800 korun, 800 eur na žiaka je rozdiel. To znamená teraz, možno aspoň ja by som chcel vedieť a špecifikovať, v čom ten rozdiel je. Čo bude na tej škole, budú väčšie platy? Alebo máme tam nejakú haváriu a potrebujeme ju upraviť? A je to len jednorazové, pre tento rok. Ale ja si myslím, že mali by sme viesť náš smer k tomu, aby sme ich viedli k tomu, aby každý mal približne rovnako na toho žiaka. Aby to bolo v tomto duchu nejako, ale viem si hovorím predstaviť aj to, že sa môže stať dobre, tieče tam strecha, tento rok potrebujeme to vyriešiť, alebo je tam nejaký iný prevádzkový problém, hej, preto hovorím tie čísla, mi teraz ešte nehovoria všetko, hej, lebo keď je nejaký prevádzkový problém, áno, musíme ho riešiť, dáme tento rok viacej. Takže to je jedna vec, čo som chcel, a druhá vec je, minule sme, myslím, že aj pre rok 2009 aj schválili, aj nejak sme takú filozofiu prijali, sme si povedali, že všetky deti na území mesta sú rovnaké, či sú na škole zriadenej mestom, alebo sú na škole zriadenej cirkevnou, alebo inými inštitúciami. Hej, a tu dávame len 88% z tých, ktoré sú na tento. Myslím, že tú filozofiu, ktoré sme už hovorili, a raz sme už aj schválili, aby sme dávali 100%, boli rovnaké podmienky pre všetky škôl, by sme mali ctiť a toto navrhujem, aby sme sa k tomu vrátili, aby boli rovnaké, lebo potom čo tie deti? Budú musieť viacej platiť, hej, tí škola, lebo niekde tie peniaze budú chýbať. Alebo tí ľudia, ktorí tam budú robiť, budú mať vyššie platy. Alebo ja neviem, kde inde sa dá ušetriť, potom kde sa to dá, kto dá si im, kde, ale asi naozaj mali by rovnako. Ďakujem všetko. Dobre, tak si ja odpoviem na dve otázky. Prvá otázka, Materská škola Svetinská, Tatranská. Rozdiel je len v tom, že v Materskej škole Svetinskej je zahrnutá aj školská jedáleň. My na Tatranskej ďalej nemáme, áno, je zatiaľ spoločná, takže preto ten rozdiel, keď budeme mať, tak schválite potom niekedy následne, aby bola materská škôlka mala samostatnú vyvarovňu aj na Tatranskej, bude ten pomer vlastne takmer rovnaký. Takže, alebo porovnáte, aká je rovnako? Áno, len je tam zahrnutá aj školská jedáleň. By som dal aj odrážku tam, kvôli. Čo sa týka tých 88% zo zákona, tak v praktických číslach školy v nevlastenskej pôsobnosti v cirkvi a náboženských spoločnosti dostanú ešte viac než minulý rok, keď sme dávali 100%. Pretože tu je 88% prevádzkových nákladov a mzdových nákladov škôl z riadovateľskej pôsobnosti mesta. Totižto 88% my dávame školy cirkevné z riadovateľskej pôsobnosti, tie školy z riadovateľskej pôsobnosti cirkvi a náboženských spoločností, okrem našej dotácie, dostávajú zvlášť dotácie na tovary, služby a investície. A my v tejto sume, ktorú máme, máme zahrnutú aj investície, tovary, služby a mzdy. Že oni budú ešte lepšie na tom, než boli minulý rok, keď dostali 100% z toho, čo sme mohli dať z 90 na 100%. Čiže tam nie je všetko, hej? Tak nie. Áno, áno. Tu majú investície a tovary ešte. Áno, oni dostanú do zriadovateľskej pôsobnosti cirkvi a náboženskej spoločnosti. Čiže oni vlastne, povedal sa povedať, sú v porovnaní s našimi školami na to ešte lepšie. Ďakujem pekne, dobrý.